Ahoj Michal, ešte raz sa ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si neodmietol naše volanie o pomoc a prídeš sa občas pozrieť na ten dom. O nič sa nemusíš bať, malú Ameliu bereme so sebou, takže si jej krásny krik budeme užívať my. Ak budeš hladný, jedlo je v chladničke, daj si všetko, na čo budeš mať chuť. Ujo ma poprosil, aby som sa ťa opýtala, či nepokopeš záhradu. Samozrejme, budeš mať za to štedro zaplatené. No a to je tak, aby som nezabudla, posledný autobus ti ide o 10:00. Nezabudni ho stihnúť, lebo už sa z dediny nedostaneš. Držím palce, čau. Ako sa máš? Bolo je lepšie. Bývaš? Že my sme sa sem nasťahovali. A ty čo? Bývaš tu? Ale nie, nie. Teta s Ujom odišli na víkend preč. Kým strážim doma, v záhrade som niečo porobil. Veď keď platia, prečo nie? Vlastne tak. Vieš, Ondrej, keď som sa dával s Martinom dokopy, tak nevedel som, že ty si bol ten predo mňou. A čo? Prestal by si s ňou potom chodiť? Ja... Prvý stranu, čo bolo, bolo. A tam sa kvôli jednej babe nepozabíjame. Som rád, že to tak bereš. Ďakujem, ak to mám brať. Dobre. Tak maj sa na tie. Maj sa to. Thank you.
kokos, tak som sa tam nalakal. Fú, čo? To už nerob. Ako sa máš? No, nie je moc dobre. Prečo? Ty o tom nevieš? A o čom by som mal vieť? Včera večer sa Andrej zastrelil. Preboha, čo ti je smiešné? Ty ho vlastne dneska pred chvíľou rozprával. Myslíš si, že teraz je vhodná doba na takéto žartíky? Aké žartíky? Vážne, vieš čo? Čau. Preboha, čo sa tu deje? Mami, idem hrať hokejbal. Bože, ďakuj, inak to mám brať. Dobre, tak dúfam, že ešte niekedy sa uvidíme. Dobre? Ja sa neviem, čo nám...